V časoch, keď sme sa za železnou oponou tešili z faceliftovanej Škody 120, priniesol Ford na svetové trhy toto. Futuristickú sieru, ale aj napriek svojim kvalitám to toto auto spočiatku nemalo vôbec ľahké. No a my už sedíme na palube Ford Sierry, vedľa mňa sedí Fero, ktorý je majiteľ Cortiny, ktorú ste už na Volant TV videli. A Cortina je mimochodom priamy predchodca Sierry. I keď nie je tá generácia, ktorú máš ty, ale až tá ďalšia, tak si to spomínam. Dnes vám predstavím bližšie Sierru, pretože je to auto, ktoré je veľmi zaujímavé tým, že prinieslo opäť niekoľko noviniek, posunulo Ford niekam. Toto je posledná zadnokolka, čo sa týka osobných aut Ford v Európe, teda až kým nedošiel Ford GT, neskôr o pár 10 ročí. Toto je ročník 84. Je to vlastne pred faceliftový model, pretože bola v 87. faceliftovaná. Ono tam bolo pár zmien, čo sa týka interiéru, takých drobností na dnešnú dobu. Tam už boli potom digitálne hodiny, tu sú ešte ručičkové. Niektoré mali potom už aj šíbre, takisto, čo ja viem, stredný pás. Na zadných sedadlách to malo, čo tuto nemá, čo v dnešnej dobe sú úplne malichernosti, ale vtedy tá bezpečnosť išla tak postupne. No. A ty si mi spomínal takú zaujímavosť, že to bolo už počítači robené toto auto. Hej, prvýkrát, čo vlastne použili pri tom počítač na analyzovanie čo najlepšej aerodynamiky toho auta. Súčinite odporu vzduchu je 0,3-4, ak si dobre pamätám. A predchodca Cortina pomočka Taunus mala niekde 0,40 niečo. Auta, ktoré majú už pod 0,30, sú naozaj považované za vysoko aerodynamické. A toto už sa blíži o tej hodnote. Sierra sa vyrábala od roku 82 do roku 93. A čo sa týka vlastne motorov a prevodoviek, tak tá MK1 viac menej bola rovnaká ako aj v Cortine. Všetko to bolo prevzaté, aj čo sa týka prevodovky, aj motorov. Trošku sa tam menilo to, že dali tam trošku viac elektroniky, že rozdielovač už bol riadený takým Áno, v vozovkách. V tom 87. prišlo viacero zmien, že už tam začali dávať strekovače, dieslové verzie, miesto 2.3 diesla hladkého, čo mal 49 kW, tak už tam začali dávať aj 1.8 turbo diesel, čiže postupne sa to modernizovalo. Ten úvodný rok, keď sa predstavila v roku 81 ako Concept Probe 3, tak úplne vyvolalo také až zdesenie, že snaď toto nám nejdu dať do výroby. No a just o rok neskôr Ford povedal, že tu máte novú Sierru. Už sa vedelo, že sa to bude volať Sierra, ale nikto nevedel, ako to bude vyzerať. A časť konzervatívnych zákazníkov dokonca odmietala Sierru ako nástupcu Cortiny, pretože zrazu z tých ostro rezaných rán a tvarov prišla takáže roztečená bublina. Tá Sierra pôsobila v tom roku ako zjavenie. A preto aj mala prvé 2 roky obrovské problémy s predajmi. Ani tá tlač ju nejak nešetrila, ani tie testy, aj keď to bolo dobré auto. Ale skrátka to bol tak šok pre ľudí. Dokonca som sa dočítal niekde, že to neboli jednotné názory na to auto ani v samotnom dizajnovom centre Fordu v Európe, ktorý to pripravil. Že v zásade to bolo tak kontroverzne ponímané auto. Najväčší konkurent práve z toho ťažil a v Británii to bol Vauxhall Cavalier, čo je v zásade Opel Ascona, alebo teda predchodca Opel Vectra. Kým na začiatku to bola jeho výhoda, že mal tie konzervatívne tvary, tak postupne po tých pár rokoch, už v polke 80. rokov začal výrazne strácať práve kvôli tomu, že už zákazníci začali brať ako naozaj staré auto starých tvarov a tam Sierra začínala práve získať, že však to je moderné auto, dobre vyzerá, dobre vybavené. To ešte bol ďalší problém. Sierra v tomto liftbacku priniesla nové usporiadanie karosérie, na ktoré neboli tí zákazníci zvyknutí ako tí konzervatívni. Oni chceli sedán, bodka. A toto je niečo, čo len pripomína z diaľky sedán, ale je to len dvojpriestorové auto, čo je ďaleko praktickejšie, lepšie a v zásade aj toto je moment, z ktorého potom čerpala prvá novodobá Škoda Octavia, keď priniesla práve ten liftback dvojpriestorový, ktorý je teda výborný a jednoducho tá Octavia má vďaka tomu taký obrovský vnútorný priestor, že to nie je oddelené tam priečkou. Otvoríš kufor, sklopíš sedačky, tu sa tiež dajú mimochodom sklepiť a dáš tam čo chceš. A keď sa už bavíme o tých karosárskych verziách, tak v zásade existovala Sierra liftback, ako máme my, Sierra sedan, ktorý prišiel neskôr ako dopyt od zákazníkov. Potom ešte prišlo kombi. Neviem, čo si ty myslíš, ale pre mňa to bolo to, že najškarečia Sierra, ako zúfalo najškarečia ten kombík. To bolo také divné auto. Áno, divné. A potom tu bola ešte jedna verzia, na ktorú som natrafil náhodou, ale potom som si spomenul, že ja som to vlastne aj niekde videl na dovolenke v lete a to bola Sierra pickup. Naozaj to vyrábali. A zároveň treba povedať, že toto má ešte klasickú koncepciu, teda že motor vpredu,
náhon na zadné kolesa, takže aj to vyváženie je celkom dobré, kdežto už nástupca v 93., čo bolo Mondeo, už stratilo tú koncepciu, už malo hnané predné kolesa a priečne uložený motor. V tomto aute oproti Cortine si viem predstaviť, že by som išiel niekde po Slovensku na, čo ja viem, do Tatier. A kdežto v tej Cortine fakt je to také, že by som vystúpil veľmi unavený z toho hluku, z toho proste rasenia všetkého. Toto si dovolím tvrdiť, že úroveň hluku v Sierre je na úrovni dnešných aut. A to, čo nabuchá v kufri, tak to je ten bordel tam, to není. Je tam bordel a plus aj to plato. A... Ale od motora, od podvozku, aerodynamika, akože super, naozaj, že tiché, kultivované auto. Samozrejme, treba spomenúť aj to, že Sierra nebola len zadný náhon, ale bola aj štvorkolka. A čítal som také názory, že tá Sierra sa trápila v zásade až do momentu, kým nezačala predstavovať tie športové modely. To bola v prvom rade XR 4, potom prišla XR 4 4x4 a potom samozrejme prišiel ten bajný Cosworth. Tak Ford trafil do čierneho, že ani nedúfal, že sa to stane, pretože ten Cosworth bol jednak veľmi cenovo nastavený pozitívne voči klientovi. To auto bolo až neskutočne dostupné, čo sa týka ceny. Jednak tie jeho jazdné výkony, tam bola maximálka vysoko cez 200 km hodine a v tej dobe, na začiatku 80-tych rokov, nebolo veľa automobilov, ktoré by toto dokázali, ako reálne sa tam naozaj bavíme o skutočných exotikách typu Ferrari, Lamborghini, Porsche a podobne, kde boli cenovky šialené. Ale Ford Sierra Cosworth zrazu dokázal aj tej mase dať auto, ktoré dokázalo v tých správnych rukách držať krok s nimi. No a s tým sa samozrejme spája aj jedna taká čierna povesť tohto auta, že v jednej dobe to bolo v Anglicku najkradnutejšie auto, čo sa týka tých výkonných aut. A to bolo aj auto, ktoré sa najčastejšie používalo na páchanie kriminálnych činov. Jednak bolo strašne ľahké ukradnúť toho Forda, dostať sa donútra, to dokázalo malé dieťa za pár sekúnd. A jednak tých Cosworthov bolo strašne veľa, ako relatívne strašne veľa. Ten Cosworth porážal v tých 80-tych rokoch, či už na rally, alebo aj na okruhových pretekoch cestných automobilov, BMWčka alebo aj Mercedesy. A v jednej dobe tá Sierra v zásade bola neporaziteľná na pretekárskych okruhoch, takže tá aura tam ostala a myslím si, že je tam doteraz. A zaujímavé, že sa to používalo aj v rally, bola úspešná, ale aj na okruhoch, čo sú akože dosť rozdielne disciplíny, ale predsa dokázalo. Tak dobrý základ to bol. A tým, že Sierru vyrábal veľký výrobca ako Ford, ktorý mal strašidelnú paletu motorov, tak samozrejme tú paletu motorov on potom tlačil aj do Sierry. Čo je neuveriteľné, tak mohli ste si kúpiť radové štvorvalce, V6-ky, dokonca aj V8-ky. Aj tá paleta alebo plejáda objemov od 1.3 cez 1.6, 1.8, 1.9, 2 liter, 2.3, 2.8, 2.9, 3 liter a 5 liter, tak všetko tuto bolo. Dúfam, že som ani nič nezabudol a samozrejme boli tam dva diesle, ale tie nás akože teraz asi možno už nebudú zaujímať, čo je dosť nepochopiteľné je, a keď niekto viete, tak kľudne mi napíšte ten dôvod. Tie najsilnejšie verzie, teda 3 liter a 5 liter, tie boli dostupné len pre juhoafrický trh. No v zásade tá Sierra bol obrovský risk pre Ford, pretože jednak prišla s tým futuristickým dizajnom, čo teda akože bolo také začiatkom 80-tych rokov naozaj odvážne, ale hlavne zobrala meno Cortina, tak to pokrčila a tak to hodila do koša. Po vyše 20-tych rokoch a tento kotrmelec marketingový im aj vyšiel, pretože Sierra sa potom uchytila. Aj keď len teda na tých 10 rokov, ale uchytila sa. O niečo podobné sa pokúsila aj Toyota v Európe, keď o niekoľko desiatok rokov doslova zneúctila meno Corolla, tak to ešte ho oplula a hodila do koša, ešte roztrhala predtým, aby priniesla Aurisa. Lenže to bol taký prúser Auris, že teda nakoniec ona vytiahla tú Corollu z koša, zlepila, vyžehlila a tvarila sa, že Corolla je späť. Ale im to nevyšlo, na rozdiel od Fordu, ktorým to vyšlo. A ľudia aj napriek novému imidžu, dizajnu, menu si nakoniec tú Sierru obľúbili. No z tých dobových konkurentov som spomínal Vauxhall Cavalier, ale ten v zásade už Sierra onedlho prekonala, čo sa týka predajov. Ale prišli noví konkurenti v polovici 80-tych rokov, ktorí už mali moderný strih, modernú techniku. Bol to napríklad Renault 21 a hlavne Peugeot 405, ktorý naozaj, že sa dizajnovo veľmi, veľmi vydaril. A toto už Ford naozaj nemal ľahké, pretože predtým síce tu bola taká konkurencia, ale nemyslím si, že bola taká sofistikovaná a tak dobre spravená, ako práve v tých polovici 80-tych rokov. No a my sa pomaly presúvame do interiéru, pretože zatiaľ sme to auto rozoberali zvonka. No a keď si sadneme do interiéru, tak sa pozeráme na prístrojovú dosku, ktorá je, že hony vzdialená tým Cortinám predtým.
Prvé, čo som si všimol, teda okrem toho popraskania, je, ten stred je až nápadne natočený na vodiča, čo mi pripomína istú automobilku z Nemecka s modro-bielou vrtulou v logu, a čo nie je zle, treba povedať, že obidva plus minus začali v tom istom veku, keď BMW samozrejme o niečo skôr, čiže inšpirácia je tam jasná. I keď neviem, na čo by si sa mal zrovna tu pozerať, akože na tie hodinky alebo to rádio, ale je to pekne natočené, to sa musí nechať. No a čo tie praskliny, spomínal si mi zaujímavú story ohľadne nich? Áno, tak vlastne tie kortiny, oni mali, dá sa povedať, takú bakelitovú, tú palubnú dosku, a túto sériu vymysleli, že už chcú dávať teda modernejšiu technológiu, a teda plast, lenže po nejakých 8-10 rokoch zistili, že teda to začína praskať, a bol to teda taký najväčší nedôl, čo sa interiéru týka. Poznám veľa tých sér a vyše 90% z nich to má v takomto stave ako ja. Ale aj tak je zaujímavé, že my ideme v tom aute, ktoré je tu popraskané, má už naozaj že pomaly 40 rokov, a je tu nepočujem nejaký vrzgot. Hey, ja som tu vlastne pomenil, čo sa týka prednej zadnej nápravy, tak silen bloky, nejaké čapy a zavesenie vpredu. No a toto ma zaujíma, že ideš servisovať 40-ročný Ford, kde ideš kúpiť tie náhradné diely? Oproti Cortine vlastne zatiaľ sa na toto všetko tu dá zohnať na Slovensku. Jedine, čo sa nedá, čo aj trochu cítiť, je silen blok diferenciálu, čo budem musieť objednať z Anglicka. Všetky ostatné som pomenil, toto sa dá zohnať jedine tam, aj to len pár kúsov, čiže je to taký diel asi fakt, že čo sa mení, čo asi nerátali, že niekto bude niekedy meniť, že to bude mať 30-40 rokov. Vo Veľkej Británii sa predalo vyše milióna sier za celú dobu, za tých 10 rokov, čo je slušné číslo, ale údaj z minulého roka, z roku 2019 je taký, že z 1,3 milióna, myslím to bolo, ostalo na britských cestách už iba okolo 2000 kusov. Čiže my tu máme 1,6 atmosférickú radový štvorvalec s výkonom 70 až 75 koní, podľa toho, kde to čítaš, ten výkon. Dá sa na tom v pohode jazdiť, ale predsa možno v dnešnej premávke už to je trochu cítiť, že keď chcem naozaj sa rozbehnúť svižne, tak musím proste dosť pridávať. To teraz výjazd dverami napred, nie, žartujem. Tak a pomaličky sa rozbiehame. Naozaj tie rýchlosti idú super. No na to, že tu máme len nejakých 70 koní, tak to auto celkom akože ide. Ide, no, ako hovorím, na bežné jazdenie. Nie je to žiadny trhač asfaltu, ale dá sa s tým svižne jazdiť. No, táto výbava samozrejme nemala servo, čiže pokiaľ niekde na parkovisku človek s tým manevruje, tak je to cítiť, ale teraz zajazdy bez problémov. No a ďalšia vec, tie páčky. Tuto sú už také tie modernejšie, i keď to zapínanie svetla je také neštandardné, že musíš brnknúť hore. A spomínal si mi, že napríklad stierače je veľký rozdiel oproti Cortine. Áno, tam vlastne ešte nebol cyklovač, čiže tuto, keď trošku vám len pršalo, tak ste museli každú chvíľu zapínať, vypínať stierače, aby ste si ich nezodrali. Tuto už to odpadá, čiže sú to také drobnosti, ale niekedy to dosť pomôže. A má to jednu ešte vychytávku, ktorú nemala napríklad prvá Octavia, keď prvá moderná Octavia, keď prišla do predaja, a to je zadný stierač. Ten sa v zásade dostal až na priania zákazníkov neskôr, a automobilka tvrdila v tej dobe, že to není treba, lebo to sklo je tak navrhnuté, že vlastne ten vzduch stiahne tú vodu zo sebou. Len asi nedomysleli, keď stojíš na križovatke, že čo ju má stiahnuť. No a túto Ford to už má aj v tejto úplne najnižšej výbave. Naozaj, že to auto je tiché, komfortné, a navyše, keď tu sedím za tou prístrojkou, tak tie prístroje mám krásne všetko túto po ruke. A ešte dobre, tu si tak vyložíš fajne ruku. Čo mi chýba, stredová opierka je tu taká naznačená, ale to si takto jak s defektom tu ležíš na boku. V každom prípade, ak sa vám toto auto páči, tak jeho fotku nájdete aj na Instagrame Volant TV. Myslím si, že si to zaslúži, takže som ju tam zaradil. Alebo viacero fotiek a viacero technických údajov o Forde Sierra nájdete aj v článku na Volant TV. Link uvádzam dolu v popise. No ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak to prosím napravte, kliknite na tlačidlo odoberať, budem sa veľmi tešiť, aby som vám takýchto krásnych youngtimerov mohol priniesť čo najviac, pretože dnes som si naozaj splnil ďalší taký sen zo zoznamu, že odškrnuté Ford Sierra, šoferoval som ho a som veľmi rád, že teda Sierra nesklamala a potvrdila to, čo som očakával, že prinesie. Takže tebe veľmi pekne ďakujem za požičanie, a s vami ostatnými sa vidíme pri ďalšom videu.